Toto je nový model Asus GT 2000 verzii TR. Čo to TR znamená? To, že máte o milimeter vyššiu lamelu. Do terénu to stále nestačí, ale keď budete behať také tie parkové behy, vysypaný štrk alebo polná cesta, tam si s tým poradí TR naozaj skvelé. Čo sa týka GT, v čom je vlastne 14. generácia lepšia od 13. Máte tu Flightron Blast Max, teda tú istú technológiu, ako využíva nová Blast 5. generácie. Navyše tu pribudol trampolínový pod, ktorý pomáha pri vrátení energie. No a zvršok, to je de facto celá generácia nová Blast 4. Čo sa týka TR-kovej verzie, presne na tej istej platforme, je potom aj Gore-Texová verzia GT 2000. Toto je skvelá vec, keď beháte jar, jeseň, zimu a chcete mať nohy v suchu. Gore-Tex ich iste udrží. A keď si to máme zhrnúť, pre koho vlastne GT určené je to stabilná verzia cestnej tenisky. To znamená, že ak sa vám kajano zdá príliš mohutné alebo možno príliš drahé, GT bude tá správna voľba.